Kapitola 19. O prepúšťaní manželky. Keď Ježiš dohovoril, odobral sa z Galilei a prišiel do končín judských za Jordánom. A nasledovali ho veľké zástupy a uzdravoval ich tam. Pristúpili k nemu farizeji a pokúšali ho. Či je dovolené prepustiť manželku pre akúkoľvek príčinu? Odpovedal. Či ste nečítali, že Stvoriteľ stvoril ich od počiatku ako muža a ženu? A riekol, preto opustí človek otca i matku a pripojí sa k manželke i budú dvaja jedno telo, takže už nie sú dve telá, ale jedno. Čo teda Boh spojil, človek nerozlučuj, povedali mu. A tak prečo Mojžiš prikázal dať priepustný list a prepustiť ju? Odpovedal im. Mojžiš vám dovolil prepúšťať manželky pre tvrdosť vášho srdca, ale od počiatku nebolo tak. Hovorím vám, kto by si prepustil ženu, ak len nie je pre smilstvo a vzal by si inú, cudzoloží, a kto si prepustenú vezme, cudzoloží. Povedali mu učeníci, keď je tomu tak medzi mužom a ženou, nie je dobré ženiť sa. Odpovedal im, nie všetci chápu túto reč, ale len tí, ktorým je to dané. Lebo sú ľudia neschopní manželstva od života matky a sú, ktorých ľudia urobili takými a sú, ktorí sa sami urobili takými pre kráľovstvo nebeské. Kto to môže pochopiť, nech pochopí. Ježiš, priateľ dietok. Vtedy prinášali k nemu dietky, aby kládol ruky na ne a modlil sa. Ale učeníci im dohovárali. Ježiš však riekol, nechajte dietky a nebraňte im prichádzať ku mne, lebo takýchto je kráľovstvo nebeské. I skladal ruky na ne a odišiel odtiaľ. Bohatý mládenec. A hľa, pristúpil k nemu ktosi a spýtal sa. Dobrý majstre, čo dobrého robiť, aby som mohol mať večný život? Odpovedal mu. Čo sa ma spýtuješ o dobrom? Jeden je dobrý, Boh. A ak chceš vojsť do života, zachovávaj prikázania. On sa opýtal, ktoré? Ježiš riekol, tieto. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nevydáš krivého svedectva, cti otca i matku, miluj blížneho ako seba samého. Mládenec mu odpovedal, toto všetko som zachovával od svojej mladosti. Čo mi ešte treba? Riekol mu Ježiš. Ak chceš byť dokonalý, choď, predaj majetok, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Potom príď a nasleduj ma. Keď mládenec počul túto reč, odišiel zarmútený, lebo mal mnoho majetku. Na to riekol Ježiš svojim učeníkom. Veru vám hovorím, že bohatý ťažko vojde do nebeského kráľovstva. A nad to vám hovorím. Ľahšie je ťavé prejsť uchom ihly, ako bohatému vojsť do kráľovstva nebeského. Keď to učeníci počuli, veľmi úžasli a povedali, kto teda môže byť spasený? Ježiš sa zahľadil na nich a odpovedal, u ľudí je to nemožné, ale u Boha je všetko možné. Vtedy riekol mu Peter, aj hľa, my sme všetko opustili a nasledovali sme ťa. Čo teda budeme mať za to? Ježiš im odpovedal, veru vám hovorím, pri obnovení sveta, keď Syn človeka zasadne na trón svojej slávy, aj vy, ktorí ste ma nasledovali, zasadnete na 12 trónov a budete súdiť 12 kmeňov izraelských. A ktokoľvek opustil domy alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo ženu, alebo deti, alebo pole pre moje meno, o mnoho viacej dostane a bude dedičom večného života. A mnohí prví budú poslední a poslední prví. Kapitola 20. Robotníci na vinici. Kráľovstvo nebeské je podobné človeku hospodárovi, ktorý vyšiel na úsvite najať si robotníkov na vinicu. Zjednal robotníkov za denár na deň a poslal ich na vinicu.
O 9 hodine vyšiel zase a videl, že iní stoja, zaháľajúc na námestí, a povedal im: Choďte aj vy na vinicu, a čo bude spravodlivé, dám vám. A oni šli. Keď potom vyšiel o 12. a o 3. po obede, urobil podobne. A keď vyšiel o 5. večer, našiel tam iných stáť i povedal im: Čo tu stojíte, zaháľajúc celý deň? Odpovedali mu: Nikto nás nenajal. Povedal im: Choďte aj vy na vinicu a čo bude spravodlivé, dostanete. Keď sa zvečerilo, povedal pán vinice svojmu šafárovi: Zavolaj robotníkov a vyplať ich, počnúc od posledných až do prvých. Prišli tí, čo boli najatí o 5. hodine večer a dostali po denári. Keď prišli prví, mysleli si, že dostanú viac, ale aj oni dostali po denári. A keď dostali, reptali proti hospodárovi: Títo poslední pracovali hodinu a urobil si ich rovnými s nami, ktorí sme znášali bremeno dňa i páľu slnka. On však odpovedal jednému z nich: Priateľu, nekrivdím ti. Či si sa nezjednal so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje, a choď. Ja však tomuto poslednému chcem dať toľko ako tebe. Či nemám právo urobiť so svojím, čo chcem? A či zazeráš na mňa preto, že som dobrý? Tak budú poslední prvými a prví poslednými, lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. Ježiš 3. raz predpovedá svoje utrpenie. Keď sa Ježiš poberal do Jeruzalema, pojal stranou 12 a hovoril im na ceste: Aj hľa, vstupujeme do Jeruzalema a Syn človeka bude vydaný veľkňazom a zákonníkom, odsúdia ho na smrť, vydajú pohanom, aby sa mu posmievali, zbičovali ho a ukrižovali, ale na 3. deň vstane z mŕtvych. Zebedeovi synovia. Vtedy prišla k nemu matka synov Zebedeových so svojimi synmi, poklonila sa mu a prosila niečo od neho. On sa jej opýtal: Čo chceš? Odvetila mu: Rozkáž, aby títo moji 2 synovia sedeli, ti jeden na pravici a druhý na ľavici, v tvojom kráľovstve. Ježiš odpovedal: Neviete, o čo prosíte. Či môžete piť z kalicha, z ktorého ja mám piť, a byť pokrstený krstom, ktorým som ja krstený? Odpovedali mu: Môžeme. Povedal im: Z kalicha môjho budete piť a krstom, ktorým som ja krstený, budete krstení. Avšak dať vám, aby ste mi sedeli na pravici a na ľavici, nie je mojou vecou, ale dostane sa tým, ktorým to môj otec pripravil. Keď to počuli ostatní 10, namrzeli sa na oných 2 bratov. Ježiš ich však zavolal a riekol im: Viete, že vladári národov panujú nad nimi a mocnári vykonávajú svoju moc nad nimi. Nie tak má byť medzi vami. Ale kto by medzi vami chcel byť veľký, nech je vašim služobníkom. A kto by medzi vami chcel byť prvý, nech je vašim sluhom. Ako ani Syn človeka neprišiel, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal dušu ako výkupné za mnohých. Uzdravenie 2 slepých pri Jerichu. Keď vychádzali z Jericha, nasledoval ho veľký zástup a hľa, 2 slepí sedeli pri ceste a keď počuli, že Ježiš ide, tade skríkli: Pane, synu Dávidov, zmiluj sa nad nami. Zástup im však dohováral, aby zamlkli, ale oni tým väčšmi kričali: Pane, synu Dávidov, zmiluj sa nad nami. I zastal Ježiš, zavolal ich a riekol: Čo chcete, aby som vám urobil? Povedali mu: Pane, nech sa nám otvoria oči. I zľutoval sa Ježiš, dotkol sa im očú a hneď videli a nasledovali ho. Kapitola 21. Vjazd do Jeruzalema.
Keď sa priblížili k Jeruzalému a prišli do Betfáge na vrch Olivový, poslal Ježiš 2 učeníkov a riekol im: Choďte do dediny, ktorá je pred vami, a hneď nájdete oslícu priviazanú a osliadko s ňou. Odviažte a privedte mi ich. A ak by vám niekto hovoril niečo, povedzte, že Pán ich potrebuje a že ich hneď pošle späť. Toto sa stalo, aby sa splnilo slovo prorokovo: Povedzte dcere Sionskej, aj hľa, tvoj kráľ k tebe prichádza, krotký, sediac na oslovi, a to na osliadku ťažnej oslíce. Učeníci šli a urobili, ako im prikázal Ježiš, priviedli oslícu a osliadko a kládli na ne svoje rúcha i vysadol na ne. A veľký zástup rozprestieral rúcha na cestu, iní sekali ratolesti zo stromov a stláli na cestu. Zástupy však, ktoré šli pred ním a za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Keď vstúpil do Jeruzalema, vzrušilo sa celé mesto a hovorili: Kto je tento? A zástupy odpovedali: To je prorok Ježiš z Galilejského Nazareta. Vyčistenie chrámu. Potom Ježiš vošiel do chrámu, vyhnal všetkých, ktorí predávali a kupovali v chráme, peňazomencom poprevracal stoly a predavačom holúbic lavice a riekol im: Napísané je: Dom môj bude sa volať domom modlitby, ale vy robíte z neho pelež lotrov. Tu pristúpili k nemu v chráme slepí, chromí a uzdravoval ich. A keď veľkňazi a zákonníci videli divy, ktoré činil, i deti, ktoré volali v chráme: Hosana synovi Dávidovmu, namrzeli sa a povedali mu: Či čuješ, čo títo hovoria? Ježiš im odpovedal: Áno, či ste nikdy nečítali? Z úst nemluvniatok a kojencov pripravil si chválu? Na to ich opustil, odišiel z mesta do Betánie a tam prenocoval. Uschlý figovník. Keď sa ráno vracal do mesta, vyhľadol. Pri ceste videl figovník. Išiel k nemu, ale nenašiel na ňom nič, len samé lístie, i riekol mu: Nech sa nikdy viac neurodí na tebe ovocie. A figovník zaraz vyschol. Keď to videli učeníci, zadivili sa a povedali: Ako je to, že tak naraz vyschol tento figovník? Ježiš im odpovedal: Veru, hovorím vám, ak budete mať vieru a nebudete pochybovať, nie len, že s figovníkom urobíte toto, ale ak poviete tomuto vrchu: Zdvihni sa a zváľ sa do mora, stane sa. A obdržíte všetko, o čokoľvek budete prosiť v modlitbe s vierou. Otázka moci. Keď prišiel do chrámu a učil, pristúpili k nemu veľkňazi a starší ľudu a spýtali sa ho: Akou mocou toto robíš? A kto ti dal tú moc? Ježiš im odpovedal: A ja sa vás na niečo opýtam. Ak mi to poviete, poviem vám aj ja, akou mocou to robím. Odkiaľ bol Jánov krst? Z neba a či od ľudí? A oni rozmýšľali a hovorili si: Ak povieme z neba, odpovie nám: Prečo ste mu teda neuverili? A povedať, že z ľudí, bojíme sa ľudu, pretože všetci pokladajú Jána za proroka. I odpovedali Ježišovi: Nevieme. On im riekol: Tak vám ani ja nepoviem, akou mocou to robím. Podobenstvo o 2 synoch. Ale čo sa vám zdá o tomto? Jeden človek mal 2 synov. Pristúpil k prvému a povedal mu: Syn môj, choď dnes pracovať na vinicu. On odpovedal: Dobre, pane. Ale nešiel. Potom prišiel k druhému a povedal mu to isté. A ten odpovedal: Nechce sa mi.
Ale potom oľutoval a išiel. Ktorý z tých dvoch splnil vôľu otcovu? Odpovedali mu, ten druhý. Povedal im Ježiš, veru, veru vám hovorím, že colníci a neviestky predchádzajú vás do kráľovstva Božieho. Lebo Ján prišiel so spravodlivosťou a neverili ste mu, ale colníci a neviestky mu uverili. Vy však, hoci ste to videli, ani potom ste sa nekajali, aby ste mu uverili. Podobenstvo o zlých vínohradníkoch. Čujte iné podobenstvo. Bol človek, hospodár, ktorý vysadil vinicu a ohradil ju, vykopal v nej lis, vystavil väžu, vinicu prenajal vinohradníkom a odcestoval. Keď sa priblížil čas oberačky, poslal k vinohradníkom svojich sluhov, aby mu prevzali úrodu. Ale vinohradníci pochytali sluhov, jedného zbili, iného zabili a iného ukameňovali. Poslal zase iných sluhov, a to viac ako predtým, ale aj tým urobili podobne. Konečne poslal k ním svojho syna, mysliaci, budú sa ostýchať môjho syna. Ale vinohradníci, keď uzreli syna, povedali si, toto je dedič, poďme, zabíme ho a privlastníme si jeho dedičstvo. Chytili ho teda, vyhodili z vinice a zabili. Čo urobí pán vinice tým vinohradníkom, keď príde? Povedali mu, zle zahubí a vinicu prenajme iným vinohradníkom, ktorí mu svojím časom budú odozdávať úrodu. Riekol im Ježiš, či ste nikdy nečítali v písmach? Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, stal sa uholným kameňom. Pán to urobí a je to divné v našich očiach? Pán to urobil a je to divné v našich očiach? Preto vám hovorím, že odníme sa vám kráľovstvo Božie a dá sa národu, ktorý bude prinášať jeho ovocie. Kto padne na ten kameň, doláme sa, a na koho ten kameň padne, rozzlávi ho. Keď veľkňazi a farizei počuli tieto jeho podobenstvá, porozumeli, že hovorí o nich a usilovali sa zlapať ho, lenže sa báli zástupov, lebo tieto ho pokladali za proroka. Kapitola 22. Podobenstvo o svadbe kráľovského syna. Ježiš hovoril im zase v podobenstvách. Kráľovstvo nebeské je podobné človeku kráľovi, ktorý vystrojil svadbu svojmu synovi. I poslal sluhov, aby povolali pozvaných na svadbu, ale nechceli prísť. Poslal zase iných sluhov s odkazom, povedzte pozvaným, aj hľa, pripravil som hostinu, vôli a krmný dobytok som pobil a všetko je hotové. Poďte na svadbu. Ale oni nedbali a odišli. Jeden na svoje pole, iný za svojím obchodom a ostatní pochytali jeho sluhov, zhanobili ich a pobili. Kráľ sa rozhneval, poslal vojska, zahubil vrahov a ich mesto podpálil. Potom povedal sluhom, svadba je pripravená, ale pozvaní neboli jej hodní. Preto choďte na rozcestia a koho len nájdete, zavolajte na svadbu. A sluhovia vyšli na cesty a pozháňali všetkých, ktorých našli, zlých aj dobrých. I naplnila sa svadobná sieň hodovníkmi. Keď potom kráľ vošiel podívať sa na hodovníkov a uzrel tam človeka, neoblečeného do svadobného rúcha, povedal mu, priateľu, ako si sem vošiel, keďže nemáš svadobného rúcha? A on zanemel. Vtedy povedal kráľ sluhom, zviažte mu nohy i ruky a vyhoďte ho do vonkajšej tmy, tam bude plač a škrípanie zubov. Lebo mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. Oddaní. Vtedy prišli farizei a radili sa, ako by ho podchytili v reči. Poslali k nemu svojich učeníkov s Herodiánmi a tí povedali, majstre,
Vieme, že si pravdivý a ceste Božej podľa pravdy učíš a nedbáš na nikoho, lebo nehľadíš na osobu človeka. Povedz nám teda, čo si myslíš? Slobodno platí cisárovi daň a či nie? Ježiš prezrel ich zlomyselnosť a riekol: Čo ma pokúšate, pokrytci? Ukážte mi peniaz, ktorým sa platíva daň. A oni priniesli mu denár. Spýtal sa ich: Či je to obraz a nápis? Odpovedali mu: Cisárov. Tu im riekol: Dávajte teda, čo je cisárovo, cisárovi, a čo je Božieho, Bohu. Keď to počuli, zadivili sa, opustili ho a odišli. O zmrtvých vstaní. V ten deň prišli k nemu Sadukaji, ktorí hovorili, že nie je to z mŕtvych vstania, a spýtali sa ho: Majstre, Mojžiš povedal, keby niekto umrel bezdetný, jeho brat sa prižení k jeho manželke a splodí potomstvo bratovi. Bolo u nás 7 bratov. Prvý sa oženil a umrel, a pretože nemal potomstva, zanechal ženu bratovi. Podobne aj druhý, aj tretí, až do 7. A konečne po všetkých umrela aj žena. A tak pri zmrtvých vstaní, ktorému z tých 7 bude ženou? Veď všetci ju mali. Odpovedal im Ježiš: Blúdite, pretože neznáte písmo ani moc Božiu. Lebo pri zmrtvých vstaní sa ani neženia, ani nevydávajú, ale sú ako anjeli Boží v nebi. A o zmrtvých vstaní či ste nečítali, čo vám povedal Boh, ktorý hovorí: Ja som Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jákobov. Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých. Keď to zástupy počuli, veľmi sa divili jeho učeniu. Suma zákona. Keď farizei počuli, že umlčal Sadukajov, zišli sa a jeden z nich, znalý zákona, pokúšal ho touto otázkou: Majstre, ktoré je veľké prikázanie v zákone? Odpovedal mu: Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie. A druhé je mu podobné: milovať budeš blížneho ako seba samého. Na týchto 2 prikázaniach sa zakladá celý zákon aj proroci. Či syn je Kristus? A keď sa farizei zhromaždili, spýtal sa ich Ježiš: Čo sa vám zdá o Kristu? Či je syn? Povedali mu: Dávidov. Riekol im: Akože ho teda Dávid môže nazývať v duchu svojim pánom, keď hovorí: Povedal Pán môjmu pánovi, posaď sa mi na pravici, dokiaľ ti nepoložím pod nohy tvojich nepriateľov? Keď ho teda Dávid pánom nazýva, akože mu je synom? A nikto mu nevedel odpovedať ani slovo. Čokoľvek by vám hovorili, konajte a zachovávajte, ale podľa ich skutkov nerobte, lebo hovoria a nekonajú. Zväzujú ťažké bremená a nakladajú ľuďom na plecia, ale sami nechcú ich pohnúť ani prstom. A všetky svoje skutky konajú, aby ich ľudia videli. Širšími si robia modlitebné remienky a zväčšujú strapce na rúchu, obľubujú si predné miesta na hostinách, prvé stolice v synagógach, pozdraví na námestiach a to, keď im ľudia hovoria: Majstre, vy si však nedajte hovoriť majster, lebo jeden je váš majster a vy všetci ste bratia. A nikomu na zemi nehovorte otec, lebo jeden je váš otec, ten nebeský. A nedávajte si hovoriť vodcovia, lebo jeden je váš vodca, Kristus. A kto z vás je najväčší, nech vám je služobníkom. Kto sa povýši, bude ponížený,
a kto sa poníži, bude povýšený. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že zatvárate kráľovstvo nebeské pred ľuďmi, sami nevchádzate do neho a tým, čo by chceli vchádzať, nedovolíte vojsť. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že vyžierate domy vdov pod zámienkou dlhých modlitieb, preto prepadnete prísnejšiemu súdu. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že obchádzate more i zem, aby ste získali jedného novoverca a keď sa ním stal, urobíte z neho syna pekla, dvakrát horšieho, než ste sami. Beda vám, slepí vodcovia, ktorí hovoríte, kto by prisahal na chrám, to je nič. Ale kto by prisahal na chrámové zlato, toho viaže. Blázni a slepci, čože je viac? Či zlato a či chrám, ktorý posvecuje to zlato? A zase, kto by prisahal na oltár, to je nič. Ale kto prisahá na dar na ňom, toho viaže. Blázni a slepci, čože je viac? Či dar a či oltár, ktorý ten dar posvecuje? Kto teda prisahá na oltár, prisahá naň aj na všetko, čo je na ňom. A kto prisahá na chrám, prisahá naň aj na toho, kto prebýva v ňom. A kto prisahá na nebo, prisahá na trón Boží, aj na toho, kto sedí na ňom. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že dávate desatiny z mäty, kôpru a rastce, ale zanedbávate, čo je závažnejšie v zákone, totižto spravodlivosť, milosrdenstvo a vernosť. Toto ste mali činiť a tamto zanedbávať. Slepí vodcovia, predsiedzate komára a prežierate ťavu. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že čistíte zovňajšok čaše a misky, ale vnútri sú plné lúpeže a nemiernosti. Ty, slepý farizej, najprv vyčisť vnútro čaše, u misky, aby bol čistý aj ich zovňajšok. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že sa podobáte obieleným hrobom, ktoré sa zvonku zdajú krásnymi, ale vnútri sú plné umrelčích kostí a všelijaké nečistoty. Tak aj vy navonok zdáte sa ľuďom spravodlivými, ale vnútri ste plní pokrytectva a neprávosti. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci, že prorokom staviate hrobky, spravodlivým ozdobujete náhrobky a hovoríte, keby sme boli žili za časov svojich otcov, neboli by sme spolu s nimi prelievali krv prorokov. Tak svedčíte sami proti sebe, že ste synovia tých, čo povraždili prorokov. A vy len dovršite mieru svojich otcov, hadi, vreteničie pleme. Ako uniknete pekelnému súdu? Preto hľa, posielam vám prorokov, múdrych ľudí a zákonníkov, a vy niektorých z nich zamordujete a ukrižujete, iných zbičujete vo svojich synagogách a budete ich prenasledovať z mesta do mesta, a to preto, aby prišla na vás všetka spravodlivá krv, vyliata na zemi, od krvi spravodlivého Ábela až po krv Zachariáša, syna Barachjovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. Veru, hovorím vám, to všetko príde na toto pokolenie. Jeruzalém, Jeruzalém, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli posielaní k tebe. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje dietky, ako si sliepka zhromažďuje kuriatka pod krídla. A nechceli ste, aj hľa. Zanecháva sa vám dom váš pustý. Lebo hovorím vám, neuvidíte ma odteraz až dovtedy, dokiaľ nepoviete, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kapitola 24. Ježiš predpovedá skazu Jeruzalema. Potom vyšiel Ježiš z chrámu a odchádzal. I pristúpili k nemu jeho učeníci
aby mu ukázali budovy chrámu. Riekol im: Či vidíte všetko toto? Veru vám hovorím, že nezostane tu kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Keď sedel na vrchu Olivovom, osobitne pristúpili k nemu učeníci a povedali: Povedz nám, kedy sa to stane a aké bude znamenie tvojho príchodu a skončenia tohto sveta? Znamenie konca. Ježiš im odpovedal: Hľadte, aby vás nikto nezviedol, lebo mnohí prídu v mojom mene a budú hovoriť: Ja som Kristus, a mnohých zvedú. Počujete o vojnách a zvesti o bojoch. Hľadte, a národy budú vás nenávidieť pre moje meno. A vtedy mnohí sa pohoršia, budú sa navzájom udávať a nenávidieť. Povstane mnoho falošných prorokov a zvedú mnohých, pretože neprávosť vyvrcholí, ochladne láska mnohých. Ale kto vytrvá až do konca, bude spasený. Toto evanjelium o kráľovstve bude sa zvestovať po celom svete na svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. Preto, keď na mieste svetom uvidíte ohavnosť spustošenia, o ktorom hovoril prorok Daniel, kto čítaš, rozumej, vtedy tí, čo budú v Judsku, nech utečú do vrchov, kto bude na dome, nech neschádza do domu, aby si niečo vzal, kto bude na poli, nech sa nevracia, aby si vzal plášť. Beda tehotným ženám a tým, ktoré budú kojiť v tie dni. Modlite sa teda, aby ste nemuseli utekať v zime ani vo sviatočný deň. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až do teraz a ani viac nebude. A keby tie dni neboli skrátené, nikto by sa nezachránil, ale pre vyvolených budú tie dni skrátené. Ak by vám vtedy niekto povedal: Aj hľa, tu je Kristus, alebo tam je, neverte, lebo povstanú falošní proroci a budú robiť veľké znamenia a zázraky, aby zviedli, ak možno, aj vyvolených. Aj hľa, predpovedal som vám to. Preto, ak by vám povedali: Aj hľa, je na púšti, nevychádzajte. Aj hľa, je v komorách, neverte. Lebo ako blesk vychádza od východu a svieti po západ, tak bude príchod Syna človeka. Lebo kde bude mŕtvola, tam sa zhromaždia aj supy. Príchod Syna človeka. Hneď po súžení oných dní zatmie sa slnce, mesiac nevydá svetla, hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa pohybovať. A vtedy zjaví sa znamenie Syna človeka na nebi. Všetky kmene zeme budú vtedy nariekať a uzrú Syna človeka prichádzať na nebeských oblakoch s mocou a slávou veľkou. Potom vyšle svojich anielov s hlučným trúbením a zhromaždia jeho vyvolených zo 4 strán, od jedného konca nebies po druhý koniec. Od figovníka učte sa podobenstvu. Keď mu ratolesť mladne a lístie pučí, viete, že je leto blízko. Tak aj vy, keď uvidíte všetko toto, vedzte, že je blízko, pred dvermi. Veru vám hovorím, nepominie sa toto pokolenie, dokiaľ sa všetko toto nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nikdy nepominú. O tom dni však a o hodine nevie nikto, ani nebeskí anjeli, ani syn, ale jedine Otec. Lebo ako bolo za dní Noacha, tak bude pri príchode Syna človeka, ako totiž v dňoch pred potopou jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu a nič nespozorovali, až prišla potopa a zmietla všetkých. Tak bude aj pri príchode Syna človeka. Vtedy 2 budú na poli, jeden bude vzatý, druhý ostane. 2 budú mlieť na mlyne, jedna bude vzatá, druhá ostane. Preto bdejte, lebo neviete, v ktorý deň príde váš Pán. A uvedomte si,
Keby hospodár vedel, o ktorej nočnej stráži príde zlodej, bdel by a nedal by sa mu vlámať do domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte.